Češtinou a 4 dny nic nestalo a potom křičel někdo mi hodil něco do... Či toto malo byť vlastne v poslednom videjku, ale vlastne to je jedno. Takže noc v Girone, tam kde končilo posledné videjko, vlastne toto pokračuje. 5% baterky, idem sa tak kde tu blízko, okolo stanice, ľahnuť si, sú 2 hodiny ráno, 7 mi ide prvý vlak, smer Francia a hej, vlastne baterku nemám, takže tak dám si cigoško a idem si zdriemnúť chlapci, lebo nuda, fakt nuda. Takže tak musím odbiť 5 hodín, zatvoriť oči, spať sa mi vôbec nechce, však mŕtve mesto, takže ráno cestujeme, nabijem sa, je to 2 hodiny cesty do piči vlákom, to akurát sa nabijem, nebudem vlak točiť. Vidíme sa v Klapke na hranici, čo tam, tak tam, musím to tak prepašovať tie lajny do piči, v ponožke alebo čo tam. Francúzsko tam furt s tými psami stoja na hranici, kokode, ešte bez lístka, bez dokumentov, no pána. A nie, podička, prejdeme ako vždycky. Dar, vidíme sa ráno. Chlapci, posledné percento baterky. Tuto som to zakempil. Po vyklenku na hlavnej ulici kolo Domina Pizza. Ráno pokračujem. Čau, zdar. Chlapci, nespal som nič. Len som nemal baterku až doteraz, kým to je nabila stanica, vole. A ideme za 10 minút na hranicu, more. Uvidíme, čo tam Francia do piči, ne? Takže tak. Kedy to ide? Neviem, do piči. 8. Vlastne, tuto presne ten najebaný do piči, ten Afričanet ležal po tej whisky. Mám aj fotku, je to rok spátky, sa mi zdá. Takže tak, chlapci, dodám to. Tady by to malo byť, keď to nájdem. Chlapci, to nájdem na francúzskej hranice. Teraz bude prejsť tunel, bude kontrola. Dobre, ale niečo sme už prešli a ideme ďalej. Teraz. Neviem, čo sa tu deje, ale musíme nájsť vlak na Perpignan. Dobre, že tu nemajú psov. Prošli sme so speedom, vole, z hranice. Musím vlak nájsť. No, do piči, ja neviem, kurva, ale už musím stade vypadnúť, vlastne, bo... Ideme ďalej, uvidíme, kam dneska dojdeme. Dobre, chlapci, mal som to. Hneď kontrolu, ale nič. Pozeral na fotokopiu, ale... Vlastne sme zistili to, že... Mám 2 hodiny, za 2 hodiny mi ide vlak, to prejdem 8 km. Chápeš, takže ideme ďalej a pokračujeme. Ešte nemám baterku. Po kontrole máme 2 hodiny na vlak, takže radšej sa 8 km prejdem cez hory. Baterky moc nemám, ale dáme to. Chlapci, Francúzsko, hranica. No kurvy to sú, lebo som nechal hodinu nabíjať telefón, vole, dal som im 4,50 za malú skúvenú čiernu kávu a 1% baterky. Tá píča skurva na francúzska jebala. Tebe, čo dúfam, že nebudem musieť byť peši, ty kokot, chlapci, 2 hodiny hore cez hory, lebo ja úplne nastúpim do vlaku, čo ide za hodinu, tak som pič. Idem na stanicu, dúfam, že tam je zatrčka, vidíme sa, jak sa nabijem. Som vo Francúzsku, servere. Prešiel som hranica aj s drogami, úplne všetko po pičovkách. Takže tak idem si dať čáru, môj. Aj sa nabiť snáď na stanici, kým príde vlak. Keď nie, tak musím ísť pieši. Dobre, chlapci, takže vo Francúzsku dáš iba, proste som dal fotokopiu občianskeho neplatnú. A toto je lístok. To ťa nevyhodí z vlaku, proste ti dajú lístok aj s pokutou. A tých mám 1500 chlapci za 7 rokov. To vám hovorím, že tu mám 140 000 eur pokuty. Som zobral 100 pokuty 100 za 7 rokov. Som precestoval to 500 krát. Ale nič, oni to majú piči. Príde a hovorí, že máš lístek? A hovorím, že nemám lístek. A on, máš dokumenty? Dáš mu tam fotokopiu, čo je neplatná moja. Letí lístek proste a ideš ďalej. Vítajte ve Francii. Takže tak. Speeda tu robím, chlapci, tu nikto nevidel. Čaru len nejde do piče kontroler. A tento čumí jak Bengo. Tento čumí má tečce čaru. A si tečce čaru. Chlapci, 2 hodiny obed, som v Montpellieri. Idem na Marseille a na Nice a na Taliansko.
Dám si teraz to pauzičku na cigo. Uvidím, kedy pôjde ďalší vlak. Takže chlapci, dobrá správa je, že som aj s drogami v Montpellieri, takže pohodička. No a cestovateľ je do nás Taliansko, tam to začne proste. Bo teraz Francúzsko len prejebem vlakmi, tu nikde nezastavujem, chlapci, aby ste vedeli. Akože vo Francúzsku nemám žiadny plán, ale Taliansko sa pekne odvalčíme a prejdeme. Takže tak, to Francia, to už ma nebaví do piči. A neviem, čo by som mal k tomu povedať. Klasika, bonjour. Chlapci, nespal som vážne, nespal som nič. Mám 10 gramov speedu som prepašoval po nožke, normálne po nožke, botu, po drážke. Vydaný som jak kokot. Som už v Montpellieri vo Francúzsku, takže pravdepodobne zajtra Taliansko už. Dneska to preletím až do Marseille, možno až do Nice na hranice proste s Monakom. A tam to musíme, tam sa zastavím na jeden deň, tam sa mi to páči. A potom rozjíždíme Itália, pecky bomby, novinky žiadne, také, že zatím nič. Uvidíme, že tu sa prejdem, dám si cigo a zistím, kedy ide ďalší vlak až na Marseille. No, dám vedieť chlapci, klapka 420, čau. Ale keď nemám aspoň o čom kecať, alebo že taká nuda, tak vám ukážem prechádzku proste. Montpellier známy, študentské mesto, ty kokot. Plné študentov proste, fakt to je študentské, kurva, Harry Potterovské mesto, ale ináč proste poznám tu tu je asi v Európe, ja neviem, počkaj, ak by som to povedal, poznám tu asi 10 Čechov, čo varia perník, je to tu tragédia proste s herákom, úplne so Subotexami a s Metadonom, no a také punkovský styl proste, vieš, je tu ty koko, tu je to preplnené proste smažkami, kamo. To je keby si do Čech prišiel a nedá sa tu zarobiť nič na žebráni. Takže buď to predávaš fety, alebo si tu skončil. Asi taký je Montpellier, chlapci. Francúzsko, že koko to v Rumunsku zarobíš lepšie. Takže si užijte mestečko, strih klapka, keď dojdem na mestí. Takže El Clasico. Je to celá ulica, proste tu spia normálne tak 10 v noci, po zemi. Každý meter taký spí vyjebaný, svetovaný. To je taký parčík, v tom si zažijem si. A za hodinu má vlak, že vraj internet hovorí, že 15:33, mám ešte vodku, takže pecka. Len cigo do piči. Dneska letím vlakami, chlapci. Asi tak. Chcel by som spýtať, ako mu prijeli more. Ináč by som musel tiež asi chodiť žobrať. Mám vodku do piči, ale tak by si pivo, že musím predať speeda. Takže to je to. Montpellierik, je to už teplo, ty kokot. Joj, fajnovo. Lepšie k Španielsku. Ale nemám rád ten Montpellier. Proste tu musíš byť s prachami. Tu jediné, čo nie sú drogy. Tu normálne aj perník kúpiš na každom rohu. Stačí, že pôjdeš tam rovno vpravo, tam dolu bývajú Česi, varia perník. Také proste tie sekretné informácie vám dám. Takže pozdravujem ich. Do piči, bo jak mi zajebali Calvin Klein, kokain, ketamín, ty kokot. Vtedy ja som myslel, že umrem, ale dobre, pohodička. Tu som naspäť, chlapci, roky som vás nevidel a ani tam nejdem. Takže tak, idem si gužovnať. Preliadka mestem, sami artisti, žebráci. Tam taká smažka beha, dobrá. Klasika Francia, more. Klasika Francia, more. Si myslia, že to takí Pakistanci, ty kokot, im to prídu odpáliť, alebo čo? Čo je bnutý do piči. Zahral by som si do piči s nimi. Tam sa mi nechce, tam smažka zóna, takže tak idem povrotem. Nič tu nemám rád po Montpellieru, furt tam tu prišiel, nikdy som nemal lové a ten som sa tak dofetoval, že až ti piečo. Dokonca tak, keby si do Prahy došiel, ty kokot, alebo ja neviem, do Pentagonu, do Bratislavy, ty kokot, alebo ja neviem, fakt. Jedno viem, Montpellieri do piči, že proste tam treba 2 minúty, dajme tomu 3 minúty, že by som išiel na stanicu a dostúpil do vlaku, lebo kámo, ani raz, 100-krát som tu prešiel a vždycky sú tí kokot policajti aj s voľčakami chodia po stanici tu.
A jak more 10 gramów speedu ponoć. Windany, ale no to koľko to by, nie, to tam nie idem ani kokot. 3 minúty pred odjazdom. Takže tak. Chlapci Marseille, a keď to tak ľahko ide, tak všetci tam dneska 2,5 hodiny cestu až na hranice talianské. Za jeden deň som to od rána od 9. do 9. večera proste 12 hodín cesta. Barcelony more až do Talianska, celé mole proste krúži moláko až celé Francúzsko a dojdeme. Takže úplne to tak easy busy. Takže tak vítajte tu, ideme meniť vlak na Toulon na Nice. Chlapci Marseille. Hlavná stanica, mám hodinu času na vlak, idem dolu more a zobačiť kolegu, jak zawsze ja mám všade kolegov. No nič, pohodička. Takže tak. Chlapci Marseille, to vám tu hovorím, že ja som tu jediný bielý do piči. Alebo vlastne z Európy, ale by som tak povedal. No lebo všetko to do piči. Habibi, kurva, aj banády do piči. Černota. Marseille, je to kurva bordel, chlapci. To je nebezpečné, to je kurva nebezpečné. Sa nevieš, že pohnúť, kurva, tak tu ani nechoď. Aspoň ja viem, že idem a čo robím, a tam idem a za kým idem. Ale chlapci, nechoďte tu. Hovorím, Marseille, že by tak turistične si užiť, to neodporúčam. Jedno z najhorších miest asi. Akože, fakt, že to chlapci, to je keby ste normálne do Cigánskej sády išli a že nás zoberú za minútu. Tam prejdeš a už stratíš všetko. Si treba kurva dávať pozor. Už sme tady na mieste spotkání. Takže tam som to bol do piči, posledný krát som sa stretával do piči, tam kde na končíku, na McDonaldu. A tak chlapci, tam si už Audika, tam si to už vyjebal, kámo, spať. Takže také majú svoje chlapci. Tak si. To je dobre, bo tu sa strátiš v dáve, ale zase kurva ti tak čo zajebe, tak ho nenájdeš nikdy v živote. Toto je top mesto na Čorky. Pre Arabov, čo tu sú. Všade. Som treba s okom otvoreným chodiť do piči, bo je mi zajebu plecak, tak som skončil. Takže tak. Jaký hnus, ja to tak neľúbim do piči, to Francúzsko. Musíš to prejsť ešte cez to skurvenú Marseille. Tak neznášam to mesto škurvené, vyjebané. Tady ani boha, ani výjsť, ani nič, no. Všetko tu je na piči v tom Marseille. Takže tak. Takže Marseille, chlapci, tu spotkałem go, Dawid, tu jesteśmy,
dostal dobrą kreskę, nie? Pozwaliśmy ho na speeda a ideme ďalej, kurwa. Dal som mu speeda, kúpi pivo a idem do piči. Dawaj do sklepa po pivo. Dawaj. Tu Monprix, kúpiš mi pivo a ja spierdalam. Muszę iść na pociąg. Jeszcze jak tak, kurwa, szukaj, jak ktoś chce, grama. Jak 2 dychy, podejdziesz ze mną, to ci znajdę klienta jeszcze. ale ja nie ma czasu. Zrobisz to przez 20 minut. A Posłuchaj. gdzie pojedziemy? A gdzie pojechamy? A to nie ten monopriz mi chodzi, kurwa. Kup mi piwo, a zaraz myślimy. Masz jakiś gościu, co mają pieniądze, jak są speeda? Tak. Na pewnie? Gdzie trzeba jechać? Dobre, tu Davidko v Marse ma pohne, predá mi takého speeda, kúpi mi pivo a idem ďalej, chlapci. Takže tak. Už tu ma čaká po chuja Polákov, že speedani sú. Tu všetci chcú speedani. Chlapci, taká podkalacia, pláca, David išiel v more pre pajdu, vole, že kúpi gram speeda, kúpiť pivo a spierdalam. Má na to 10 minút. Tu mi nechal veci, Marse. Kšeft, vybavený, jedem dal. Itálii. Mission's complete, pivečko, utekáme 20 minút na vlak. Smer Itálii z Marseille. Už len trošičku. Ale dneska zastrajneme na hranici pri Talianskom, v Nice. Ešte tam mám taký kšeftik znajomého a potom vlastne tam už som za poločky. Zítra Itálii. A jedeme ďalej, chlapci. Tak a ešte dačo to točíme do večera a mám vás rád, chlapci. Prešiel som 2 hranice, živý, zdravý. Čo vám mám povedať? Rýchla prehliadka, rýchla, chlapci. A zmizne. Ja som si tu odžil svoje 3 alebo 4 mesiace. Roky spátky. Som začínal. Tak chlapci, Nice, Monaco. Itálii, hranička posledná a bude všetko v pohode. Tan. Ako vždycky, chlapci. Ja som čo? Profesionálny bezdomovec. To nie je len tak. Proste fakt tým bezdomovcom musíš byť. Chápeš? Musíš ním byť, aj keď nechceš. Aj keď nejsi. Proste musíš ním byť. A čo ja si tu tak idem, more... Przez hranicę w Polaków, jak kokosie. No nic chlapci, polnoc, a tu sedím v Tulone pod KFC-čkom už hodinu a nič. Idem doraz spať, baterku nemám, nechce sa mi nabíjať, proste na čo vám budem natáčať, že som sa vyspal tak kokot v tom rohu. Abo neviem, čo zostane, uvidíme, čo zostane a jak to vyjde to videjko, alebo čo sa postriha. Tak. Nie, čakám taký kýbel KFCčka, ale čo sa bude. Pič, nechce sa mi spať, vyfetovaný som. Tak vám ukazujem mestečko a ste šťastní, že vymúškam. Vymba tu požrala salami, pičoviny, všetko som nedal aj sa. Chlapci, takže 12 hodín polnoc. Vybral som sa ešte z Toulonu posledným vlakom, lebo meškal až do Nice. Tamto dnešnú noc prežijem, tamto poznám, tam je dobre. A zajtra na obed vyrazím z Navade. Bo mám to rád Nice, francúzske posledné mestečko pre Monáko. Tam mám známych, tiež tak, či to tam pokšeftíme. Bo speeda tam nemajú, kurva, v Francúzsku, vieš. Musel som ja doviesť. A vlastne to, no tak zítra na obed Itálie. A jedem dál. Ale chlapci, problém je, že kurva, taký som rozjetý, že furt som nespal, no potrebujem chlasa, potrebujem najebať a vyspať. Lebo to tu nebude normálne. No uvidíme, čo sa stane. Kábel mám pojebaný, ty kokot. Kábel mám pojebaný od telefónu, no. No mám dobrú nabíjačku, ale vlastne, vidíš, aký to má port? To nemá USB, to má to C-čkové, jak do telefónu, tak aj do toho. Ale to ide na 65-ku potom. Takže to nabíja kurva rýchlo, lenže už kontakt je, alebo dačo je pič. Takže tak. No chlapci, na dnes konečne vážne Nice. Ideme nájsť. Z Toulonu až do Nice som došiel, takže tak. Idem sa zakempiť, ľahnuť si, najesť sa, vyspať sa konečne po trochu, chlapci. Toť vše, asi tak. Dostanete záber z mojej ubytovne a
to bude všetko. Zastavím taký kartón aj deku jednem, no a bude tiež šťastný. A vidíme sa zase v ďalšej časti potom. A tak. Takže chlapci, nakoniec 1 hodina noci, Nice, strašne pekné mestečko. Idem sa nájsť do piče, lebo v tom Toulone som nevymyslel. No vymyslel som také 2 konzervy sardiniek a tak po tým KFCčkom, ale to som dal psovi. Aj chleba, aj sardinky, aj salami som dal psovi, bol chudák nič jedol. Ja som nafetovaný, teda či jesť budem. Aj tak hladný nesom. Ale no, som hladný, ale tak prvý je pes. No a chlapci, idem nájsť potom spod na spaní, vlastne ja viem, bo to mesto poznám, viem, kde sa spí. Tu mám svoje mestečko, tu vám ešte ukážem. A zítra Itália. Ale to vám z toho mestečka vám ukážem také zábery, bo je to veľmi pekné. No, bo to ináč pivo s vajglom núka do píči. Ináč to vlastne, no. Bo Francúzsko taká depresívna, taká temná, ty kokot, hnusné je Francúzsko proti Španielsku, Taliansku. Ale tu tá zóna, tie posledné mestečka, takže Nice, Cannes a ešte čo tam je? Cap d'Ali a no tu všetko pri Monáku, tak tuto kurva fakt hezké je, no. Však non-stop im to palmy svietia, hej. Vieš. A tam inde pôjdeš, tak keby si ty kokot, ja neviem, kde došiel. More do takého toho do piči, Age of Empires, more také staré, proste všetko. Fuj, do piči. Ja neznášam to Francúzsko proste. No, a čo, no, na fetovaný si tu budem učať sračky, chlapci, idem dať čo zjesť do piči a položiť sa. Už pak sa musím vyspať do piči. Dobre, zajtra Itália, ahojte, čaute. Vidíme sa v ďalšom dni s profi bežďákov. Zdarec kokoti. Bol tenis, pozeraj tam jaký debil. Sa smeje celý laborec, ne? No tak si aj vyhoňte kár na tom videu, kde mi to je. No, čaute. Batman do piči. Batman! Tak tu dobrý hráček majú asi, ty kokot. Tu sme jak more v tom New Yorku, more, čo na tom fentantile, more, poskrúcaní tu spia, ty kokot. Idem do Polákov, nekúpia taký speed, more. Abo ja ich pozvem, len čo by som tu zase na fetovanie nebehal celú noc sám. Ty kokot, ja by som vôbec spať nechcel. Jaké matro, hej. Chlapci. Dobre, som videl, pochopíte aj tak. Že to už, ja neviem, aký deň je, ani tretia noc, alebo štvrtá, neviem. O pohodička, úplne, akurát by som sa najedol, ale idem zadať, čo? Idem si dať Fortnite do rána. Také kultúrne okienko, chlapci. Je to hezké, ten tu osvetlený furt. Kultúrne okienko do piči. Jaké kundy. Kokot, nekonečný skurvený, nekonečný bulevard. Dolu na plážu, potom more, tam som z tých Polákov, more. Nepodávajú peňažky do piči. Takže tak. Dúfam, že už nespia najebali. Chlapci, dobre tu sa zakempovali, môžeš všetci. Však tam dosť 10 sú najebali. Dosť 10 tam sú najebali. Ja neľúbim, ja furt s tým som. Oni sa tam po grupách, more. Bez ďasy, more, 10 tam smradia, ty kokot. Pod tým. Normálne, že tam smradia po to a ráno on príde otvoriť banku a teraz tam 10 zajebaných, dokrcaných bezdomovcov, proste úplne luxus, ty kokot. Postavičky, panačiky, oni ma jebali. Chlapci, 3 hodiny ráno a tu plné ľudí, more, to všetci sú svetovaní. To všetci sú svetovaní, ti hovorím. A dobre, ideme na placu Garibaldi do piči. Budeme, čo sa stane. A tak, do piči. Treba také love ešte tu zrobiť, zjedať. Takže polička. Placa Garibaldi, chlapci, tu som sa bil, more. Furt s nima každý deň. Ale počúvaj, oni už normálne aj tu je obchod a oni si tu stany normálne. Už aj majú pičine. Proste stany nové a idú si svoje. Tak tu nemá nikoho.
Takže asi takto to bude končiť, ono toto žije, ale vlastne tam všetci Poláci najebaní spia. Tacos si dám, tacos, ale vlastne som to vyžobral zadarmo, si to zoberte. Kámo, nedáš mi jeden tacos, nemám prachy? Som cestovateľ. Hej, počkaj, takže pecka, vy za to platíte 10, mne to dajú zadarmo, lebo to musíš byť bezdomovec. Úplne, posielam piči. Nie. Aj chlapci, more. Kebaby, granulečky. Teplúčke zjesť dačo po 3 dňoch. Aj sa vyspať konečne. Ale tak, pohodička, som v Nise, to už som doma, pekné mestečko, Itália. Pohodička, pozitivita. Jaj, nádhera. Chlapci, vy to aj tak nepochopíte, to je jedno. Ja to dáte. Proste som šťastný človek. Som šťastný človek, jak bezdomovec. Nechce sa mi teraz kalu utierať. Takže tak. Dých tu ďalší kempujú, hej. Oni všade po centre stane, všade stani majú, hej. Normálne si proste Francia, ne? Marseille a to, tam sú tiež. Oni si to stani normálne tu najebom, ne? Som gošťovia. Takýž. Tu na tých zakempovaných, ne? Tam bolo ich tak 10, aj z druhej strany, more 6, tam more 20 ľudí stanuje pod koľko to, čo je? Museo de Arto, to je, no, Muzeum Art, ty kokot, no, Muzeum Art, a oni tam 20 stanujú, more, pod muzeum. A hovorím, ktož tam kurva z Polsky? A oni sú tam po rumunsky, alebo po francúzsky. Hovorím, dobre, to nechce, a on ešte hovorí, že on hľada takého Poláka. Hovorím, tak nie ste Poláci, nemáte čaru. Vieš, nie jesteś polski, kurwa, nie śpiesz, no kurwa, taka jest, kurwa to, no idem sa zakempiť, teplé ľučko sa najem, ľahnem si. A hej chlapci, ja vám poviem tak, že som sa proste tak nafetoval, ty piči, že už 4. noc gajam, ale to zdávam, ani sa nechce spať, ale musím ísť. To není normálne, však, hej, normálne kokot mám svrknutý, aj vajca, normálne všetko má, až vajca ma bolia, hej. Zase vole, som sa tak prefetoval, že už ma vajca bolia. A to nie som sám, to je piču. No chlapi, normálne stetu vajca ma bolia, vážne to je. No. Swing, bar dancing. No. Ešte chlapci, zajtra musím využiť poslednú možnosť, že tu som na hranici vo Francúzsku. A ísť do foaje, kto by to nevedel. V Francúzsku, v každom meste, a v každom malom mestečku skoro. A to volá foaje. A proste môžete si tam vyprať veci, osprchovať sa, naraňajkovať sa, no a pičoviny. Ale dobre tam je práve, že v tom Francúzsku, že tam môžete ísť s psom. Ja by som psa vonku nenechal, ja sa pôjdem sprchovať a mi ho zajebu, alebo dačo. Ja mám také sízy. Takže tak. Takže tam normálne pôjdeš vnúka s psom, dáš ho do klietky, podľa toho, kde je. Deda, keď do klietky ani nejde. Tam si sprchu, vyperím si veci a ideme na oběd. Dám si čáru a ideme Itálii, zítra pizza, pasta, keď tam iná. Bude jízda. Ja som do piči, hľadám ten blok, kde som kedysi tu spal, pod takým panelákom do piči. Čo to bolo? Tam prachy nosili, furt. Bolo dobre do piči. Prísam piču, som sa strátil, tak ja si myslím, že to tam je. Ale dobre, už jebem na to, bo chlapci to už aj ten kebab box už prestáva to. No ešte je teplý, ale už za to berem prvý tam. Ten vajca ma boli, a ty koľko z toho spím. 4 dní nespím, 100 kg požral, ty koľko. To nežiš. Kokota sa mne zastavilo od januára, ti jebe, ty kokot. Ja to už idem do piči, bo to sa nedá, chlapci. Už aj to dofúkam, čo mám. A konec. Musím si dať detox. To na pol roka. Toto. Fakt, ty piču. Nemám slov. Máte prehliadku do piči, alebo čo vám mám tam? Tak si komentujte sami do piči. Bezdomovci po francúzsku chodia, po taliansku. Monaco Menton.
ty pičo, vajco ma boli ľavé. Hej. Dobre. Ja som tak zaplodil, že som sa až vrátil zase tak kde do piči. Kurva, jak som sa mohol vrátiť? Som dal kolečko a som sa vrátil, tak ti jebe naspäť ku tomu takos do piči. Počuj mi, jak idem do toho telefónu a sa vrátim normálne. Viem, jak môžem ísť na Monaco. To je kokot. Musím ísť, tam musím ísť rovno. Som neviem čom tu, išiel tam ľavo, pravo a pravo, no dobre. Úplne profik, ty kokot, logika. Bo to premýšľam do piči, jaké ťažké kontenty YouTubeové do piči robíš. No ako kurva. Že koľko to zamyslený bludím. To som mal ležať do piči. 9. Au, vajca ma bolia. Dobre. Chlapci, nemám ani chlas, ale mám vodu sa nahajem, dám si vodičku, cigo a čau. To fakt už. Kurva, no normálne som taký. No ty pičo, dobre som vyndaný chlapci, toto je pičo, hej. Ale more 3 dní nafetovaný, spotený. Normálka proste, ideme ďalej. Však Denis, nič nové, do pičo. Ten feťak bezdomovec, neviem čo, no dobre, to už všetci vieme. Chlapci, ale pozerajte, čo ten bezdomovec feťak dokáže. Vlastne, čo? Také pohádky, no naj vám bude, že to je tak a ja som tak len rád, že tak to je, jak to je. A také freestyle, čo ja tu jeviem, to je jedno. Dobrá, tuto som mal ísť rovno. Spať tam rovno budem, tá presne. Moja cestička na spanie. Tam to je za tým zeleným semaforom už. Dobre, už to ideme. Ja ti hovorím, že ty kokot, že to v tom centre, ty kokot. Hej. V centre, ty kokot, je 50 stánov, ty kokot, a 200 ľudí tam na každom metri spí. Poláci, Rumúni, Bulhári, no to je tragédia. Ja si tak idem do klidku, tak kde, do luxusnej zóny. Majú v piči. Ešte vidia mňa, no tam jeden typek, som tam sa prespí a ide ďalej, taký turista. A jak oni tam posýkaní na tých kartonvínach, ty kokot, tam 50 je normálne v centre stanujú. To si nechápal, to fakt si nechápal. Chlapci, a môžem sa vám jedno to? Tam také kundičky na bicykli som počal, tak prdolku na mňa nastav. Ja že by som vedel po francúzsky. A po francúzsky viem iba tie veci, čo potrebujem, bo neznášam ten jazyk, tak som sa ho neučil, bo nechcem. Ale keby som chcel, keby som ho ľúbil, chlapci, však ti hovorím, že tu také kundy, ty pičo, len to na mňa zazerajú, hej. Vycúcali, no normálne východňarský kurac. Ty pičo, by som tu jebal more, že pičo, milión kund, všetky len na mňa čumia, také zamrazené, ty koko. Jaký chlap, že normálne striekala, normálne orgazmy mal, ale na mňa pačila, ty koko, fakt. No vidím, ne? Ale mám piči kundy, mám ich dosť, ty pičo, nechcem vidieť ani ženy, by som im to kopal do hlavy, daj mi pokoj, že na mňa, chlapci. Ja som tak spokojný sám. Vy cigania kopnú do hlavy. Na to ste. Možno. Sorry, chlapci, že som taký antiženský teraz. No. Dobre, chlapci. Teraz vám ešte poviem záverečnú storku. Musím ísť tam po kartón, jo? A poviem vám takú storku. Vidíte tu? Tu pod blokom do piči, 4 roky dozadu, som mal jedinú žensku, ktorá ma fakt milovala, rok som s ňou bol. A to je Anet. Predstavte si, že tu sme sa raz pohádali, lebo ja som kokot, Chod do piče, bo ťa vyzývam. Ťa kopnem do hlavy. Tu som sa presne, ja som kokot, som sa s ňou rozišiel. Choď. No ja som bol kokot, no proste. Vieš, tu som ju strátil a potom som sa o deň spamätal do piči. A proste 4 roky som ju nevedel nájsť, ani skontaktovať, ani ona mňa nič. A ja som proste na to meno, aj na to prezvisko, chlapci, normálne 4 roky premýšľal, ja som ju našiel. Je aktívny profil. Ty kokot, a presne tu som sa s ňou rozišiel. Som s ňou rok všade odcestoval. Až z Portugalska. Takže tak, o to ide, že kurva, dúfam, že mi odpíše Anet a že sa zľutuje nado mnou ešte možno po tých 4 rokoch si bude myslieť, že som sa zmenil a som lepší chlapec. Tak určite, bo to bola originál žena, asi také výlevy. Dobre, idem z koša vybrať kartón a zakampiť sa chlapci. Toto bude dlhý dokument, to pič. To tak zostriham.
Chlapci, ja už ani neviem, ja sa teraz vrácam, hore dole chodím, to ani proste, tu nebol karton, a teraz to piče, ale no, nemám to. To som ešte po ceste som videl terásku, reštipo otvárajú od tej slavnej a má to drevenú podlahu. A deku mám dobrú, je kurva horúco, takže nepotrebujem asi ani karton, jeden na to, už sú fakt rozjebaní. Takže týmto sa to končí, ale už vážne. Klapka 499, také no piče, je to núdza do piči, kde sú takí ľudia, jak ja, čo tu behajú v noci, môžem im dáne dačo, sa deje do piči. Nikto, no, všetci spia Poláci najebaní na karton vína tam, už som im dačo tam s nimi, čo vám mám povedať? Dnes idem, osvežujem počítač. Dobre, takže tuto kempím, není karton, tu sa normálne neviem, pršať nebude, bo tu je tak teplo, kurva, že koko zo mňa leje. Takže iba deku si dám, ja rád spím na tvrdom a to odčet čítale. Mi ešte takto peňažky rúti. Dačo, toto je bezpečné, chápeš? Si psa uvážem, nájem sa, takže dobrou noc. A to vám ešte doraz dám taký mini vlog. Rozjebaný som iba, treba uslať. Moral padne, hej. 4 dní chodím, kurva, nespím, nejem. Najem a mŕtvý som. Čo, ešte, že tak teplo je, chlapci, ešte, že tak kurva teplo je, no. Mám tu diskotéky. Tu je šalát zeleninový, chlapci. Šalátik s kebabom, joj. Tak toto bude dobre. A očkaj by ma už ti dám, no, tak sa neroztrhám. Tu taký typek som vyšiel. A vajca ma bolia. Sa prefetovala, až ma vajca bolia. Sa tak prefetovala, až ma vajca bolia. A poďme dekapa. Toto je, chlapci, co to mám ja povedať? Dekujeme. To je pohodička, ne? Díky Markovi dopiš, že mi si rád dokúdala. A idem si dať Fortnite kebab. Fortnite, musím strihať video. Aby som bol influencer. Musím strihať video, že by som bol... Tak. Ja idem tam sa zakryť. Takže. Si reprak. No ty koko, fuj, ty koko, táto sa nikto nepriblíži na 100 metrov, chlapci, ja to mám 4 dní obute. Fuj, však sa mi lepia, to nie sú ponožky, chlapci, ja nemám ponožky. To isto mám dieru, nemám, no to sú nalepené, to už nie je aj ponožka, to je len, kurva, ja neviem, to sa mi normálne zažrala do nohy, to už rozleptané je. Normálne lepkavé, lusné smradlavé, fuj do piči. Nagrc, ale chlapci, predstavte, že ja zo Španielska tak tu idem, dívej. Tak tu na spane na... Hej, ja tu... 50 gramy si pidu. No nevadí. Už nemám 50, bo som spredali, tak ne. Ešte tu mám dosť 10, 15. Chlapci, to budem fetovať ešte 2 mesiace, nebudem spať. Čo pičo. A teraz ani tu nesi vidieť. Chcem vedieť, koľko tu mám. Ja som to prepašoval cez hranice, ešte zajtra prepašujem. Normálne to ponožky, by mi policia povedala, že vyzuj sa, tak by mi takoj odpadli asi. By mi nepovedali, že dávaj si dolu ponožky stody. V živote mi boty nekontrolovali do piče. Ani granule od psa, ale to som nemal taký šloj na zob. Takže teraz. Jojoj, tak to nebudem ešte spať hodne. Chlapci. Tu ešte... No, 10 to môže byť, no to tak teraz na videu nevyzerá, to zoschlo, ale tak no. Dobre, chlapci, mini vlogy, to ešte asi aj vystrihnem to. Také mini vlogy, musím kontrolovať tovar do piči, nemal som to v chladničke, by to zoschlo do piči, kvalita sa kazí. Predal ešte za 100, možno. To chlapci, tu taký mám speed, že to chlapci, penník sa nechytá, chlapci.
Asi 3 čáry, more, 3 dní zostalo, už nedal to. A nejebe z toho tak na hlavu, jak z pika, bo minule som si dal čáru párna. Dal som si čiarku pika. A mi odjebalo v hlave. Schýzy ťažké. Ja toto nemôžem, nemám 15 rokov, nie som Čechár. Ja neviem. Koks, more, to čo? Dal 80 eur i nič. A nič. Na 2 sekundy, more, čo? Neviem. Neviem, chlapci, s tým kokainom to je pre dementov, podľa mňa. To je dobre predávať, možno tak, ale... Jebe, ty kokos, ja som mal koks, to chlopeta, to by som milióny potreboval, nič, aj tak by som chodil spať. To je pičovina, na čo budem povedať koks, keď nič z toho. Dobre, také džunky debaty skončili, chlapci. Idem si to... Au. Toto musím teraz dobať, to už môžem dať. To iba na hranice som mal mať po nožke, kokotia. Dneska už nechcem ani čaj. Takže idem si dať kebabík so šalátem. Iba tebe tiež dám do radáču. Ty si pozerala moje salámy, kurva, dačo ti nechám do piče. Takže chlapci, mystery box, salát, bezdomovecký kemping. A furt lepšie ako v centre tom, v stane, ne? Musím si aj zo seba srandu zrobiť. Pozerajte tu, salát a kebabík. To ste ešte nevideli, šalát aj kebab. A to ešte zadarmo, more, hovorím, takos, hovorím, počúvaj som cestovateľ. Bonjour, monsieur, excusez-moi, ma voyage mit machine. Jak som povedal? Bonjour, monsieur, excusez-moi, c'est possible petit manger pour moi et pour chien? Ma voyage touriste à Portugal, Espagne, Italia. Je pas parle français un petit. Oui, a to. Taký Arab normálne hneď mi naložil kebab, je dobrý. No má piči, more, že by ťa... Kokos, ak tu milióny tých žebrákov, tam kebabov, však na každom metru, tí kokos to vyhazujú do piči. A byť za to 10 eur, more, tak to ja neviem, kokos. To zadarmo môžu rozdávať, ešte zarábať na tom, na tých kebabov. Ale tie byli platia. Ja nechápem, na čo viem platiť? To je zadarmo, takže... Milióny kebabov, more, potom to vyhazujú, rozdávajú, more, potom chodia s kebabami a rozdávajú po ulici, more. Jak zatvoria, normálka je. Takže tak, idem sa najesť, chlapci, a vidíčku, kde som mal, dobre som vyndaný, ne? Ja som to vedel, chlapci. Ja som to vedel, takže, dobre, končíme, ráno točíme ďalej. Musím teraz ísť zostrihať to, čo sa stalo dneska, chlapci, a zajtra cesta z Nice cez Monako až do Ventimiglia a potom asi do Savony, to je také malé mestečko na začiatku, takže tam by som asi mal zastať zajtra. Neviem čo, no proste zajtra som v Taliansku a uvidíme, tam už pohodička, nikde nespiecham, uvidíme čo sa stane. Ahojte, čaute, profi Bezďak. Rozbieha zase tú influencerskú kariéru. Na kukundu zase by som vyzígal a kopol do hlavy neráčo do piči. Nie, vajco ma boli, nechcem vidieť, že dajte mi pokoj. Mal som dosť teraz, púštou som valčil do piči. Jebal 30 raz denne do piči, ešte ma tak dojebala, kurva, že kurva naučala mne chujoviny, kurva, naklavala, kurva, naudávala, okradla, jojoj. To horšie, to ona ma biela, ty kokody, to ma ani v škole tak nevidí. No dobre, končím, chlapci, bo to nezastavím, to tu môžem do rána učiť, však sú 3 hodiny ráno, ty kokod. Však už 4. noc ťahám, ešte už kebab studený mám, jebem na vás. Čaute. Zítra. Vlastne ide o to, že idem si užiť posledný kebab, lebo zajtra pizza, pasta, ketamina, italiana. No. Kámo, to si nevieš predstaviť. Čo je dneska sobota? V stredu ráno som sa zobudil. V stredu noci. Štvrtok ráno, štvrtok noci. Piatok ráno, piatok noci, ale nie to je. Kámo, to si nevieš predstaviť proste. Vyspal som sa, ne? Piatok ráno som sa zobudil. Každý sa budil piatok ráno asi, ne? Piatok celý deň, piatok celú noc. Sobotu celý deň, sobotu celú noc. Nedeľu celý deň. Nedeľu celú noc teraz 4:30, ty koko. Chápeš? Jaké to je, kamo, po 3 dňoch proste dá čo do huby. Kamo, to je válka, normálne bitka.
Ináč to, no, 3 dní som proste, čo, vodky, džiny, vína, piva, ale kámo, ja ti hovorím, že som hej, mal som včera kebab, chlapci, mal som včera jeden kebab tiež vlastne. V poslednom videu, čo som bol s malým Markom, čo sme dvačku našli. No to som si jeden kebab kúpil tiež, no. Jeden kebab za deň som včera zjedol a i dneska teraz, no. Ja 4 dní. A čary také mali, žážu. No ja, diery mám až do dici. Toľko. No tak som sa najedol ja po 4 dnoch. Čo by som dal? Som 4 vidličky si dal do huby. Dobre, zjesť bimbus. Pápkaniak, ty hlavne môj pes nikdy nebude hladný. Ja mu dám aj svoje posledné chlapce, že ja som mal kosť chodiť, ale normálne skeleton skurvený. Tak bimbuska, papa, ja ten šalát to je kyslý, to ti nedám, bo fuj. Šalát mne nechutí a psovi to nemôžeme dať, že to ide do piče. Hádajú seru moju šládu. Dve Rumunky sa hádajú o... Dvaja Rumúni a dve Rumunky. She's on the last row now, nose working like a piston, Straw skating the tray, Henderson chasing the clock, 14.59, final pull, clear, she hits the button, unbelievable! Ven musíme dávat bacha, hranice jak se můžem chovat je u nás dost posun. Bába spí, skoro jako já, mám v sobě víc narkotik, než má důchodák.